Šikovné ženy. Tie trvalky sú šľachtené, sú náročnejšie na údržbu. Dokážu každému miestu. Aký bol starý ten dom, keď ste ho dostali? No asi 100 rokov. Dodať pocit domova. Predtým som nemyslela, že pôjdem do dreva, ale postupom času som zistila, že to je to práve. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.